Pán Anděl, ja som v podobnom mlyne ešte nikdy nebola. Skúste nám teda priblížiť, ako to tu na všetko funguje. Tak v prvom rade vás vítam na pôde nášho prečínskeho valcového mlyna. Gazdovia zložili obilie, odtiaľ ho presunuli sem, kde bola váha. Otec obilie odvážil a na tomto písacom stolíku bola príjmová kniha obilia, kde zapísal množstvo prijatého obilia a potom došlo k samotnému mletiu obilia podľa požiadavky gazdu. Buď chcel hladkú múku, polohrubú, hrubú, dokonca aj grahamovú múku, čo bola vtedy také novum. Samotné mletie prebiehalo asi nasledovne. Z váhy gazda zobral vrece s obilím a nasypal do tohto priestoru. Tento výťah, ktorý bol samozrejme v pohybe, vyniesol to obilie cez čistiaci stroj a následne do zásobníka nad valce, kde sa vlastne z obilia stávala múka. Obidva tieto stroje slúžili na výrobu múky, ale s tým rozdielom, že tu nás sú tie valce oceľové a v tých posledných to sú valce porcelánové. Samozrejme, tá kvalita, ten výsledok toho mletia závisel veľmi od kvality toho obilia. Jedine z kvalitného obilia mohla byť aj kvalitná múka. Na Vianoce práve v tomto období, keď na štedrovečernú večeru maminka robievala makovníky alebo tak museli o opatrnosti vždy pozrieť, či niekto tam nie, či tu neprídu to kontrolovať, tak sa to vyčistilo a tu sa mlel ten mak, keď bolo väčšie množstvo, 5-6 kg. A pamätám, že teda to bolo veľmi, veľmi dobre zomleté a nám to chutilo. Všetky tieto strojné zariadenia boli výrobkom firmy Jozefa Prokopa synové Pardubice. Otec túto firmu veľmi chválil. Toto je stroj, ktorý sa nazýva lupačka. Je to stroj na výrobu krúpov, alebo ako sa v tom čase aj nazývalo arpakášu. Arpakáš sú hrubšie vlastne krúpy. Tento stroj, to je jediný stroj, ktorý nie je z dielne teda firmy Jozefa Prokopa synovej Pardubice, ale Leopold Kašpar Šternberg. U mlynárov bolo známe to, že nebol len mlynárskym majstrom, ale musel ovládať aj iné remeslá. Samozrejme, nie až nejak špičkovo, ale tie drobné opravy dokázal urobiť sám. Pokiaľ došlo k nejakým väčším poruchám, tak sa musel obrátiť na firmu, ktorá teda ten stroj vyrobila a tam uplatniť buď reklamáciu teda v záručnej dobe, alebo potom si samozrejme náklady spojené s tou opravou si musel zaplatiť. Môj brat, ktorý sa volal ako otec Jozef Anděl, vyštudoval priemyselnú školu potravinárskej technológie v Pardubiciach a po skončení vojenskej prezenčnej služby pracoval v mlynoch a cestovinárniach v Piešťanoch ako technológ. Ale keďže k znárodneniu mlyna tu v Prečíne došlo v 48. roku, on mal v tom čase len 7 rokov, takže možno z rozprávania otca vie niečo viacej ako ja, ale nikdy fyzicky, teda, že by mlel, tiež nie. Toto bolo najsmutnejšie na tom to, že tieto stroje boli zakúpené asi 1946 a ešte keď som sa ja ženil v 76. sme posledné dlžoby posplácali. Tie stroje neprodukovali, tie boli zablombované, tu sa chodilo kontrolovať, či sa náhodou nerobí na nich niečo. A v Domaniži, kde bolo ďaleko starší ten strojný park, tam mohol mleť a tu nesmel. Ten komunizmus, to bolo zlé. A keďže otec bol mlynár telom dušou, chcel mleť, tak mlel aj na Orave, aj kde teda mohol, lebo on povedal, môj otec, dedo, pradedo boli mlynári a jednoducho, keď budem zadarmo, ja iné robiť nebudem. Otec, vzhľadom na to, že to vodné kolo už bolo aj značne už v rozklade a tak sa rozhodol pre turbínu. Jedná sa o Francisovú turbínu o výkone 16 konských síl, čo je v prepočte 12 kW. Turbína bola spustená v roku 1936 a plnila 3 funkcie. Poprvé, buď poháňala mlynské stroje, alebo gáter na pílenie dreva,
alebo na výrobu elektriny cestou dynama. Nikdy nemohli naraz súčasne sa vyrábať energia, mlieť alebo píliť. Nepamätám si, ani otec nehovoril, že by boli nejaké väčšie poruchy na tejto turbíne. Je obdivuhodné, že 76 rokov slúži táto turbína a okrem nejakých drobných minimálnych oprav beží do dnešných dní. Proste takto stará turbína funkčná nikde tu v okolí neexistuje a som na to patrične hrdý. Toto zariadenie slúži poprvé, keď sú silné búrky a je tu veľa vody, aby sa tá voda nevylievala cez breh, tak je toto stavidlo elektricky ovládané, zdvihnem a teda voda odteká a zabraňuje teda vyliatiu. Po druhé slúži vtedy, ak dojde k znečisteniu tej turbíny, ja musím na tej hrádzi odraziť vodu, tým pádom voda sem nejde a aby som sa dostal donútra, zdvihnem tento ventil, to je ako keby pokrievka na dne a tá voda vytečie, po rebríku zídem dolu a turbínu vyčistím. Chcem aspoň, keď už nie priamo fyzicky, že teda beriem, ale tú tradíciu, tú štafetu prevzať po tých mojich predkoch, tak aspoň sa snažím udržiavať to v dobrom stave a možno časom, možno moji vnúci prejavia záujem a možno raz ten mlyn ešte pobeží.